Máme tu tretí diel renovácie našej chaty a dnes sme začali červenou kontrolkou, zaseknutou zadnou brzdou na našom 25-ročnom pomocníkovi a zmätočným točením raz na výšku a potom na šírku. Ale ja sa to naučím. Hneď po príchode som si musel všetko upratať, popresúvať, aby som mal miesto a trochu organizácie v tomto chaose. Dnes som tu nebol sám, mal som tu super pomocníka, na ktorého som musel stále dávať pozor. Konečne som dokončil podlahu v chodbe, nahodil poslednú dosku zo spodnej časti rámu pod oknom a takto vyzerá výsledok izolácie. Keďže zostalo ešte nariedené moridlo z minula, tak som ho domíňal a namoril som ešte raz časti, ku ktorým som sa dostal. A samozrejme aj vatu. Pustil som sa do rozoberania vrchnej časti rámu, to som opäť nestihol natočiť, tak aspoň výsledok. Zopár pôvodných klincov a opätovný pokus o podpálenie chaty. A kúpilka od Parksideu. Naozaj najlepšia kúpa, akú som spravil pred touto prerábkou. Dvakrát meraj a iba raz budem nadávať. Vrchný nosník je konečne na mieste. Pustil som sa taktiež do rozoberania kuchyne. Rozobrať, vynosiť, uložiť a opäť dookola. Samozrejme stará podlaha a zbytočný prediel medzi kuchyňou a izbou taktiež išiel preč. Podlaha a opäť podlaha. Ale je to dokončené. A na záver týždňa prišli majstri, nahodili okno za 20 minút a bye bye na budúce.